Dobrý večer. Už som veľa raz spomínal, že mám ambíciu dačo urobiť so svojím telom, najmä teda s bruchom. Cvičenie ma nebaví a tak ostáva jediný možnosť začať zdravo stravovať, s čím ale nemá pochopenie moja manželka. Vraj ona varí zdravo, tak nech nevymýšľam hovadiny. Svojím spôsobom má pravdu. Ja vďaka jej jedlu spĺňam základný predpoklad zdravého životného štýlu, že viac kalórií treba vydať, ako prijať. Chápem, že tie kalórie sa majú spáliť a neviem vysrať alebo vydáviť, ale v konečnom zúčtovaní je to jedno. Takže musím môj nový životný stravovací štýl pred Ildikou tajiť. To, čo mi navarí ona, dávam nenápadne psovi. A ten, keďže je inteligentný, to zahrabe na záhrade do kompostu. Po roku kompost predám na dark webe nejakým teroristom ako jadrový odpad, vhodný na výrobu špinavej bomby. Žartujem. Teda ne s tým, že by z toho nedala vyrobiť bomba. Určite dala, ale nepredám ju nikomu, len budem tíško modliť, aby kokot sused nehodil špaka smerom k nášmu kompostu. Nastáva druhá fáza, že kde zohnať zdravé jedlo a kde na neho brať peniaze tak, aby to Ildiko nebolo podozrivé. Mám vyčlenených 100 eur mesačne na krčmu. Nič moc. Mám vlastne na výber, že buď si každý deň udržím v krčme hladinku dvomi boracpálinkami a malým pivom, alebo každú nedelu sa zjebem pod obraz Boží. Večerom som volil variant B, ktorý mal výhodu v tom, že po nedeli mi minimálne do štvrtka nechutilo piť, len keď som zvodal krčmu, tak ma naplo. Nemám ešte kondíciu kamaráta Pištu, ktorý sa k smrti nadrbe každý večer. Jemu je ale ľahko, keď v 2015 dostal od syna ako darček jeden bitcoin v hodnote 250 korún a začiatkom minulého roka ho predal za 60 tisíc, ktoré si vložil na termínovaný vklad. Ten môže slopať ešte 20 rokov len z úrokov. Nevadí. Ildiko stále tvrdím, že chodím do krčmy, plus som si vypýtal ďalších 100 eur, že chcem chodiť do fitka. Takže odchádzam z domu buď s taškou na cvičenie a idem sa niekam najesť, alebo sa idem niekam najesť a keď sa vrátim domov, tak sa tvárim, že som trošku nadrbkaný s krčmi. Ja ale so stravovacími zariadeniami mimo domu nemám vôbec žiadne skúsenosti. Nepoznám reštaurácie ani fast foody, že kde je dobrý pomer cena kvalita. Mimo domu som ochutnal len cibulové krúžky alebo cestnakovú pomazánku v našej krčme. A to nám dáva krčmo väčšinou zadarmo, aby sme čo najviac chlastali. Skúsil som nákupné centrum a vo furtkúte boli všade také šóry, jak pred tuzákom v pesničke od Haberu. Každý jeden rad bol dlhý a pomalý. Presný opak toho, čo ja ponúkam Ildiko večer v spálni. Áno. No však počkám, kým tento intelektuálny fórd odfakte všetkým. Pak, máme? Dobre. No tak keď som tú šóru zbadal, tak som akože odchádzal a zbadám bagetéria a tam nikto. Keďže som neskúsený, tak by nedocvaklo, že tam, kde nikto nestojí v šóre, asi nebude kvalita najvyššia. Idem k okienku, čo obsluhu dosť prekvapilo. Z toho brigádnika, čo tam bol na mobile, keď ma zbadal, vyšlo, že piči zákazník. A ani toto mi netrklo akože varovanie, že tu si nemám nič dávať. Však vravím, neskúsený debil. Kúkám na menu a mali tam, že syrová bageta. Šunková bageta. Potom prekvapivo, že syrovo-šunková bageta a s veľkým červeným s miliónom výkričníkov, že sáhybou sen akcia za polovicu. A zase, idiot, nedoplo mi, že akcia je fasa, keď ide o elektroniku napríklad, ale že akcia na bagetu znamená len jednu jedinú vec. Že ju nikto nebol ochotný žrať a že náplň do tej bagety je dávno po záruke. Alebo že tá bageta bola urobená ešte pred dvomi týždňami, nepredala sa, takže ju zabalili do celofánu, drbli do mrazáku a teraz mi ju zapečú v nejakom toustovači. Je dosť možné, že aj s tým celofánom, ktorý už nebude možné oddeliť od bagety. No ale hladný som bol. Bageta stála 1,90 € plus k tomu, že nekonečný pohár na kolu som dostal. Neviem, kto bol Sáhyb, ale nechcel by som byť v jeho koži. Musel mať chlapec nejakú strašnú traumu, lebo jeho sny by som teda nechcel mať. Keď som išiel 8-krát načapovať Sprite, ktorý chutil, ako keby ste do zlevimitého pohára od zubnej pasty naliali šaraticu, tak ma už zastavili, že otial potial. Hovorím, jak otial potial, mám nekonečný pohár. Debil otočil tabulku, na ktorej bolo nekonečno zvislo, čím z nekonečna vznikla osmička, a že teda nech si ešte raz načapujem a nech pálim do ryti.
Darmo som mu snažil vysvetliť, že záhybou sen, keď nezapijem aspoň 5 litrami tej lepkavej koly s bublinkami, tak umrem. Nepochodil som. Tak som ponáhľal k autu. Mal som so sebou aj tašku na cvičenie, lebo pri mojej smole som vedel, že ma tu stretne nejaká kolegyňa mojej ženy, tak nech mám alibi. Zrazu ma naplo a ocenil som, že tú tašku mám, lebo nebolo veľmi kam to vrhnúť. Bolo mi jasné, že s touto taškou nemôžem prísť domov, tak som ju chcel nenápadne nechať pri smeťáku. Do toho mi volá kamarát Pišta, že zastal detkom. Ja mu vravím do mobilu, že to je bomba. Ani som nedopovedal, niekto na mňa skočil celou váhou, ma zhodil na zem a cez vysielačku volá, že máme ho debila. Tak oni mysleli, že ja som nastražil v tej taške bombu. Čo sa dosť ťažko vysvetlovalo, že nem, vzhľadom na to, čo som povedal do telefónu, až keď došla špeciálna jednotka v tých smiešných kostýmoch, čo od krku hore mi šiel taký lievik, vyzerali jak náš pes po kastrácii, tak zistili, že v taške sú len okrcané tenisky a úbor. Velice mi ospravedlňovali, ale že vraj za posledné 2 týždne tu mali už 3-krát nahlásenú bombu, takže sú v strehu. Bol som hladný. Smrdelo mi z papule. V aute som mal tašku, ktorú som ako bál bakde len tak vyhodiť, aby ma zase neprepadlo protiteroristické oddelenie a cítil som sa zúfalo. Tak som tú tašku vyhodil na našej ulici, ktorú rozkopali do takej diery tam v ceste, opravujú plyn, vodu aj elektrínu, najlepšie všetko naraz, lebo keď už má byť odstávka, tak nech je akože komplet blackout. Ja som mal ten svoj blackout, ktorého som sa potreboval vyspať. Na druhý deň som konečne prebral zo záhybovho sna. Potreboval som na to jeden Red Bull, 2x Unikum, 3x Borac pálinku a 4 facky od Ildiko. Neviem za čo, lebo nevnímal som ešte, ale nevadí, hlavne, že ma prebrali. Bol som nachystaný na druhý pokus. Postupne mi začalo objasňovať, že za čo som dostal tie 4 facky. Tak prvá bola za to, že som stratil tašku aj s komplet oblečením do fitka. Druhá bola za to, že mi na krku našla cucflek, ktorý sa veľmi ťažko vysvetloval, lebo to bola modrina od obuška SBS-kára pri jeho zneškodnení bombového atentátika, čiže mňa. Tretia facka bola za to, že jej klamem, lebo som ráno zahlásil, že idem do krčmy a zabudol som, že je pondelok, keď je krčma zavretá. A štvrtá už bola len tak zo zotrvačnosti, že určite jej tojím, za čo som tú facku zaslúžil. Musel som uznať, že má to logiku a rovnako tak som pochopil, že dnes bude problém vyhnúť sa obedu od mojej ženy, lebo krčma zavretá a nemám veci do fitka. Nemám na čo vyhovoriť, tak som navrhol, že ju pozvem na večeru. Že však blíži deň otcov, čo som ale nemal povedať, lebo jej rozžiarili oči a že lacikám, na deň otcov ti predsa vždy robím večeru ja, spravím ti hlivový perkelt. Hlivový perkel by som nezedol, ani keby ho urobil Jamie Oliver s Polaroichom v úlohe kuchtíka. Nenávidím hlivu. To podľa mňa není jedlo. Hliva podľa mňa vznikla ako vedľajší produkt, keď jašterica zjedla zhnitú brokolicu a dostala reflux. Takže hlivový perkelt a la Ildiko bude ten najväčší grc, aké moje zmysly kedy vnímali na tanieri a po včerajšom záhybovom sne to mohol byť pre mňa smrteľný kombináciu. Neviem, čím to je, ale vždy, keď blíži k najhoršiemu, tak zasiahne nejaký vyšší moc. V hitparáde najlepších kresťanov by som asi popredné priečky neobsadil, napriek tomu, na mňa má asi pán Božko slabosť a pár minút predtým, ako moja žena pustila do varenia, tak bagrista našiel pri svojej práci moju fitness tašku. Jak to kúkal z tej kabíny, tak potešil, že našiel nejaký lup z banky, vyskočil z bagra, ale nevypol zariadenie, ktoré v momente, keď sa zohol pre tašku, uvoľnilo rameno a lyžica bagra dopadla asi meter od neho, celou silou. On to teda prežil, ale lyžica presekla všetko, čo jej stálo v ceste, takže sme ostali nielen my, ale komplet celá ulica bez vody, plynu aj elektriny. Ildiko pri sporáku rozplakala. Silno som ju objal a hovorím, neplač sa, Relmen. Večer uložíme Ágoštona. Objednám pizzu, tvoju oblúbenú Havaj. Kľudne ti tam k ananásu naložím aj mango, tak ako to máš rada. Zapálime si viečky, pustíme si z mobilu Bublého a zaspomíname na naše internátne ťuťu-muťu, keď na vedľajšej posteli spala tvoja spolužiačka Madarasová. Keď sa uistilo, že Madarasovú na večer volať nebudeme, tak sa usmiala. Ja som si do vyhľadávača na mobil nachystal fotky Sandry Bulldog v plavkách, aby som mal kvalitný erekciu a tešil som na pekný večer. Vám všetkým želám, aby aj vám pán Božko v krízových okamihoch pomáhal ako len vládze a teším na vás opäť o týždeň. Visont, látaško!